Ešte som zapol nahrávanie. By som chcel, hlavne tým, s ktorými som nebol osobne, s ktorými som si nevymenil SMS-ku náhodou, alebo sme sa nespojili cez mail, zaželať vám úspešný nový rok 2019, zaželať vám všetko to, čo ste si predsavzali, aby sa vám splnilo. Ja si osobne želám, aby tento rok bol rokom spoločnosti Skyway, aby bol rokom začiatku budovania adresných projektov po celom svete. Čiže predtým, ako budem pokračovať, napíšte mi prosím do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, aby som nerozprával len pre seba. Dobrý večer, päť, vidieť aj počuť. Myslím si, že by to malo byť v poriadku. No, viete, tento nový rok začal trošku takým hektickým spôsobom. Viete, že minulý týždeň z technických príčin nebol tento webinár. Ja som o to radšej, že už sa konečne dali veci do pohybu, do poriadku, že dnes tento technický webinár môžeme spoločne robiť. Pretože minulý týždeň sa to nepodarilo, tak taká jedna správa pre vás, ako by som povedal, také zadosťučenie alebo taká trošku motivácia. Včera som sa vrátil z Minska. Dostal som piatok správu večer, že Pajunický si našiel čas nás prijať s pánom Vladimírom Maslovom, členom vedenia spoločnosti Skyway Capital a našich partnerov na projekte v San Bernardino. Po príprave kontraktu, po veľmi ťažkom rokovaní, keď sme prvý deň z rokovania odchádzali s tým, že je potrebné prerobiť kontrakt, preložiť samozrejme z ruštiny do angličtiny. Ale včera ráno sa uskutočnilo prvé podpísanie kontraktu, trojkontraktu medzi spoločnosťou Skyway Capital, medzi našim partnerom San Bernardino a medzi holdingovou spoločnosťou GTE, Global Transport Investment. Čiže prvý projekt je schválený, je podpísaný. Čiže môžeme začať na ňom veľmi intenzívne pracovať. Bude to taký referenčný projekt pre Európu. Ja si myslím a verím tomu, že tie prínosy tohto projektu oceníme o trošku neskôr, nakoľko naozaj to bude prvý projekt, ktorý sa postaví v Európe. Čiže aby ste mali takú motiváciu, aby ste vedeli, že aj počas sviatkov sme pracovali, my sme telekonferenciu dokonca mali 24. decembra do obeda. Nebol len to taký klasický oddych, ale o to som naozaj teraz radšej a to som šťastnejší, že podali sa nám veci dotiahnuť do takého štádia, že holding akceptoval tento projekt a stal sa partnerom pre nás v tomto projekte. Čiže držme si palce, aby nám všetky tie veci, ktoré sa týkajú tohto prvého projektu San Bernardino, aby nám vyšli, aby sme vedeli včas pripraviť business plán, aby sme vedeli proste s tým partnerom všetky tie práce, ktoré nás čakajú ohľadne legislatívy a tak ďalej, aby sme to vedeli veľmi rýchlo urobiť a aby pán Junický čím skôr mohol začať výrobu špeciálnej technológie, lebo viete, že tento projekt San Bernardino vyžaduje špeciálny unibus, nakoľko to stúpanie viac ako 35 stupňové, čiže bude to taká plomová technológia, na ktorej na financovaní samozrejme sa budete môcť zúčastniť. Budem o tom viacej hovoriť,
Lebo mám toľko vecí na dnes napísaných a nechcem zase všetko prezradiť, nechcem všetko hovoriť dopredu, veď predsa nás čaká medzinárodná konferencia aj s predstaviteľmi vedenia spoločnosti Skyway Capital a nebolo by to fér z mojej strany, keby som všetko samozrejme dnes prezradil, ale toto mi nedalo, aj keď som to slúbil, že dneska nebudem o tomto projekte hovoriť, ale myslím si, že za tú motiváciu pre vás to stojí, že naozaj sa pohýňame z miesta, že máme pevný cieľ v tomto roku a tento rok bude naozaj rokom adresných projektov pre Skyway Capital a samozrejme takisto aj pre Holby. Čiže toľko to k San Bernardinu. Chcel by som vás oboznámiť, že oficiálne tu držím v ruke preklad konvertibilnej zmluvy. Samozrejme, mám ju aj v elektronickej forme. Je to, vidíte, previazané proste so šnúrkami. Je to oficiálny úradný preklad. Čiže tí z vás, ktorí potom budú chcieť, samozrejme, nie je problém túto konvertibilnú zmluvu poslať. Je to tiež taký podporný materiál ukázať tie veci, ktoré sa v nej píšu v slovenčine, že naozaj účinnosť, ktorú robíme, je legálna činnosť. Nakoniec ja som pred nejakým časom prezentoval postoj vlády Slovenskej republiky k startupovým spoločnostiam, že jedna z možností, ako financovať startupové spoločnosti, je aj na základe konvertibilnej zmluvy. Vieme, že konvertibilná zmluva z toho svojho názvu znamená jednu vec, že tie investičné podiely, ktoré momentálne dostávame za naše investície, sa budú konvertovať, čiže vymieňať jedna ku jednej, keď spoločnosť pôjde na burzu. Čiže to, aby ste len vedeli, ja, pokiaľ bude záujem, a z tohto hľadiska by som vás aj poprosil, že pošlite mi proste mailom na moju mailovú adresu vaše otázky, vaše pripomienky, čo by ste chceli napríklad v budúci týždeň počuť na tomto technickom webinári, čo vám nie je jasné, napríklad ohľadu registrácie firmy, offshore registrácie, alebo proste v štruktúre a tak ďalej. Ja potom viem prispôsobiť obsah budúceho webinára a budem proste prednášať o tom, budem školiť to, čo vás zaujíma. Samozrejme, za každým budeme hovoriť aj o novinkách, tie, ktoré sa uskutočnili, nejaké eventy, nejaké akcie a budeme za každým hovoriť aj o tých veciach, ktoré nás čakajú. Ale popri tom, samozrejme, by bolo veľmi efektné a účelové, aby sme hovorili o tých veciach, ktoré vás zaujímajú, o tých veciach, ktoré vám nie sú zatiaľ jasné. Tretí bod som si zapísal, oboznámiť vás, vidieť oficiálna správa, hoci ktorý deň, spoločnosť Skyway ako holding práve v utorok dostal všetky dokumenty ohľadne registrácie zo súdu, zápis novej spoločnosti. Založila sa spoločnosť Euroasia Rail Skyway System Holding 3. To znamená, máme teraz Euroasia Rail Skyway System Holding bez označenia, máme s označením 2 a máme s označením 3. Z jakého dôvodu? No, predpokladá sa, že investičné alebo startupové podiely, respektíve investičné podiely zo spoločnosti Euroasia Rail Skyway System Holding 2 sa veľmi rýchlo vypredajú, veľmi rýchlo sa míňajú, že ešte do konca 15. etapy bude potrebné na výmenu ako zálohy dať tieto startupové podiely tým investorom, ktorí budú robiť investície. Očakávame už teraz naozaj veľmi seriózne investície.
tak sa presunulo z Global Transport Investment 146 miliárd investičných podielov, podotýkam preferovaných investičných podielov. Preferované znamená, že držitelia alebo majitelia týchto preferovaných investičných podielov budú participovať na dividendách. Nepreferované, viete, že máme podiely označené A, označené B, jedni sú preferované, jedni sú nepreferované. Napríklad Global Transport Investment je držiteľom nepreferovaných startupových podielov ako spoločnosť za tieto podiely, ktoré v nej ostanú v ukončení startupovej fáze, nebude dostávať dividendy. Všetci investori, ktorí investujú do technológie, dostávajú preferované, čiže budú účastníkmi samozrejme na dividendách. Ale ako som hovoril, správa sa objaví za niekoľko dní, možno už zajtra oficiálne na našich stránkach. Najprv to musí samozrejme uverejniť holding, potom preklady sa urobia, uverejníme to aj my na našej stránke, vašich osobných kabinetoch, len aby ste vedeli dopredu tieto informácie, lebo už niektorí klienti dostávajú dokonca, už ja som videl certifikát, na ktorom bola zapísaná spoločnosť Eurasia Real Sky System Holding 3. Tak ak náhodou schválite si certifikát a bude tam táto spoločnosť zapísaná, aby ste neboli prekvapení. Bolo by dobre, keby ste potom z týchto informácií tie dôležité samozrejme aj poslali do vašich štruktúr. Čaká nás prechod na druhú podetapu v rámci 13. etapy. Vieme, že 13. etapa bola schválená holdingom takým spôsobom, že bude mať 3 podetapy. Momentálne sme 13/1 podetape, ktorá bude trvať do 10. februára. 10. februára o 23.55 moskovského času, čiže o 21.55 nášho času, bude prechod na podetapu 13/2. Prechod na ďalšiu podetapu znamená sníženie opäť diskontu v tejto etape, čiže máte to v predstihu 2 týždne, viete sa podľa tohto zariadiť, viete podľa tohto motivovať vašich ľudí, viete motivovať nových klientov, aby stihli proste svoje investície, nakoľko od 10. februára počnúc o polnoci tie diskonty budú opäť znížené. No a predpokladám, že niekedy koncom marca budeme prechádzať na podetapu 13/3, kde opäť ten diskont pôjde dole. Čiže opäť pripomínam, kedy je najlepší čas investovať, ten čas je teraz. Nečakať, ale urobiť tie investície momentálne. Samozrejme, budeme o tom hovoriť aj na konferencii. Máte možnosť naštartovať si teraz biznis s vašimi štruktúrami. Budem ešte o tom hovoriť dnes. Naozaj, teraz to nehovorím zase ohľadne toho, že by som chcel, že to hovorím za každým, ale s tým programom duplikácie a všetkými tými aktivitami, ktoré teraz prichádzajú, aj motivačné akcie a tak ďalej, teraz je naozaj reálny čas. Z akého dôvodu? No z dôvodu toho, že už aj tí, ktorí nám neverili, kvôli vysokým diskontom v lani, predvlani, 3 roky predtým, keď diskont bol 1:600, 1:300, keď veľa ľudí čakalo, že keď to bude reálnejšie, keď ten diskont bude nižší. No teraz máme priemerný diskont 1:45. Takže už tie diskonty, a viete, odpredať, respektíve urobiť investície v takej výške, aby tí investori získali 2 miliardy startupových podielov, je už o mnoho ľahšie, ako keď bolo v ponuke za niektorú etapu 5 miliárd.
respektíve 10 miliárd. Teraz je v dispozícii, teraz sú v dispozície 2 miliardy startupových podielov, kde sa budú získavať o mnoho rýchlejšie. A preto z tohto dôvodu sa založila tá Eurasia Real Skyway System Holding 3. Čiže majte to na zreteli, vy máte tú informáciu medzi prvými, pred dvomi dňami práve, keď sme útorok boli na holdingu v kancelárii pána Junického, tam nám pani Kosareva práve hovorila, že dnes ako útorok vyjde tá informácia. Takže pokiaľ ste ju ešte nevideli na vlastných stránkach, tak ju tam máte. Pevne verím, že ste si stihli všimnúť, že vyšla úplne nová, modifikovaná naša hlavná stránka, na ktorú sa môžete prekliknúť z vašej osobnej stránky, z vášho osobného kabinetu. Vľavo dole máte prejsť na stránku Skyway Capital. A vpravo dole v tom istom riadku máte možnosť mailom posielať správy na technickú podporu pánovi Malému. Dokonca v Skype už pred časom napísal informáciu, že proste všetky vaše pripomienky, všetky vaše žiadosti je potrebné cez tento mail. Nie cez tú, nie kliknúť na ten modrý obdĺžník, ale tam je technická podpora SK. Tam vám vyjde mailová stránka, tam si v predmete napíšete Slovakia alebo Slovensko a napíšete tie hlavné údaje, ktoré sa tam žiadajú, čiže vaše meno, mailovú adresu, IDčko, číslo a tak ďalej. Čiže priamo sa môžete potom zviazať s pánom Malým v slovenčine. Čaká nás ďalší predposledný medzinárodný tréning v Belgicku, v Antwerpách s pánom Galatom. Bude to dvojdňový tréning, jeden deň bude trénovať on. Je to špeciálny tréning zameraný na stretnutie sa s serióznym veľkým investorom, ako mu telefonovať, ako sa správať pri jednaní, ako mu dať ponuku, aby tú ponuku prijal. A samozrejme veľa, veľa ďalšieho, čiže to bude takýto veľmi špecifický seminár, špecifický tréning. Druhý deň potom to bude 17. 16. bude tento tréning s pánom Galatom. 17. bude opäť tréning duplikácie, duplikačného systému, ktorý budem robiť ja. Nakoľko na základe toho, na základe, a teraz ako nechválim seba, ale chválim silu toho duplikačného systému, na základe veľmi veľa intervencií a hlavne aj skúsených budovateľov sieti, ktorí absolvovali to školenie vo Vilniuse, tak vedenie spoločnosti Skyway Capital sa rozhodlo, že to školenie sa bude robiť všade tam, kde to len bude možné. Preto sme aj na konferenciu, ktorá bude na Slovensku 26. 27. januára, sme zaradili na druhý deň práve duplikáciu. Je to veľmi silný motivačný nástroj, ako budovať tento obchod. Dokonca skúsení budovatelia štruktúr mne osobne prišli vo Vilniuse poďakovať a povedali, že takéto školenie ešte nezažili. Hovorím, to nie je chvála na mňa, ale je to chvála, že chvála na ten koncept, chvála na tie prezentácie, ktoré sú zložené tak, že vám naozaj dajú to, čo potrebujete vedieť pri prvých krokoch nového človeka, ktorého máte. Dá vám veľmi veľa ako sponzorom, aby ste naozaj vedeli, aké informácie, čo máte naučiť toho nového človeka, ako spoločne s ním začať budovať jeho kariéru, ako mu pomôcť. Tomu sme nachystali aj to motivačné video, ktoré som posielal začiatkom tohto týždňa, respektíve minulý týždeň mailom, spolu aj s pozvánkou na túto medzinárodnú konferenciu. My toto video dáme na
YouTube a ešte raz vám to zajtra odpošlem ako link, lebo to sťahovanie do počítača trvá strašne dlho, je to 800 nejakých 45 megabajtov, ale budem už len posielať link, čiže veľmi efektívne sa to video budete môcť pozrieť. Samozrejme, bude tam na tom školení reč, ako narába s týmto dokumentom. To nie je len to, že jednoducho máte tento dokument pre nového človeka, dáte mu to a rob si s ním, čo chceš, ale naozaj je tá metodika, ako s týmto skvelým dokumentom pracovať. Vidíme to už aj teraz na investíciách. Efekt z tohto prvého školenia, na ktorom sa zúčastnilo 150 ľudí, myslím z 19 krajín. A kvôli tomu sa toto školenie zaradilo aj teraz v Antwerpách. Čiže pán Graf nebude mať dva dni, ako zvykol mať, ale jeden deň bude on školiť, druhý deň budem ja školiť duplikačný systém a to isté bude aj na konferencii, že 26. konferencia za účasti členov vedenia spoločnosti Skyway Capital. Ale k tej konferencii sa ešte vrátim. Zobrazovanie podielov v osobných kabinetoch, máte to tiež v správach. Pokiaľ sa urobí investícia, momentálne podiely sa nezobrazujú hneď. Je to ten proces nákupu podielov, aby bol právne, teraz to čítam, ako to mám napísané, právne transparentný. Tie podiely sa vo vašich osobných kabinetoch objavia až vtedy, keď ste vy ako osoba zapísaná v registri investorov, keď vaše údaje sú vnesené do registra. A vieme, že do registra sa vnášajú údaje každým začiatkom mesiaca od 1. do 5. To znamená, že vy napríklad, keď 15. alebo váš človek urobí investíciu, napríklad si urobí investíciu cez jednorazový balík, tak tie podiely, ktoré sú v tom balíku, sa objavia až začiatkom 2. mesiaca od 1. do 5. Vtedy, keď jeho meno a proste tie jeho osobné údaje budú vnesené do registra. Čiže nerobme paniku, keď máš nový človek zainvestuje a okamžite sa mu neobjaví počet podielov v jeho osobnom kabinete. Objaví sa to, ako som hovoril, nasledujúci mesiac od 1. do 5. začiatku nasledujúceho mesiaca. Čiže prevod podielov na token. Ja trošku ľúto, že sme nemali tiež celkové informácie od holdingu hneď od začiatku, ale ak prechádzate správy vo svojich osobných kabinetoch, tak prvé vysvetlenie, čo to vlastne je, to výmena podielov za tokeny sa prvá správa objavila 11. novembra, ak sa nemýlim. Sú tam popísané, ak ste to teraz neotvorili, tak si to môžete otvoriť, môžete si to skontrolovať, kde sú odpovede na bežné otázky, ktoré klienti dávajú. Lebo dostával som nejaké maily, pripomienky, že Skyway nechala proste investorov len tak, neboli vysvetlenia. 11. novembra bolo prvé vysvetlenie. A potom, keď sa to fyzicky začalo začiatkom decembra, išla druhá správa, máte to správa. Sú tam otázky, odpovede na tie bežné veci, ktoré sa investori pýtali. Aby som to ešte veľmi v krátkosti zopakoval, akým spôsobom. My sme to interpretovali v začiatku, že prvých 5 tisíc, prvých 100 tisíc, z prvých 50 tisíc klientov. Ten program na vyhľadávanie, zaprvé musím povedať, že je to akcia holdingu. Toto je vlastne vnútorná burza. Toto je spustenie vnútornej burzy holdingu. A koľko je predávajúce, je kupujúci. A toto je, myslím, aj odpoveď na tie otázky, ktoré ešte stále doznievajú na tú vnútornú burzu, o ktorej sa hovorilo, rozprávalo pred rokom, že tam nebol stanovený
kupujúci. Tam bol stanovený, že by väčšina klientov chcela odpredať. Ale kto by to kúpil? Momentálne v tejto vnútornej, lebo to môžeme nazvať a regulérne vnútornou burzou holding, sú povedané pravidlá. Prvých 5000 klientov, ktorí si schválili certifikáty. Nie prvých 5000 zaregistrovaných. Prvých 5000 klientov, u ktorých boli schválené certifikáty, ktorí si po rusky oformili, ktorí si proste vo svojom kabinete, keď dokončili jednorázový nákup alebo dokončili splátkový kalendár, si schválili certifikát. Mohla sa stať situácia, že medzi tými prvými 5000 vôbec nie sú tí ľudia, ktorí sú zaregistrovaní medzi prvými. Oni si mohli kúpiť v tom čase nejaký splátkový program, ktorý splácali 9 alebo 10 mesiacov a popri tom prišiel niekto neskôr, o mnoho neskôr, ktorý sa neskôr zaregistroval, nový klient, a on si zaobstaral jednorázový balík, hneď zainvestoval, hneď si schválil certifikát, na druhý deň, keď sa zaregistroval, keď si urobil jednorázový nákup, a tak musím povedať, tak tento sa do zoznamu dostal a ten, ktorý spláca 9 mesiacov, aj keď sa pred ním zaregistroval, sa možno do toho programu nedni dostal. Čiže pre prvých 5000 klientov, ja som si prepočítal, že keď v roku 2014 bol diskont 1:1500, tak ten klient, ktorý sa v roku 2014 zaregistroval, zaplatil za 100 000 investičných podielov $66. Za 100 000 investičných podielov v roku 2014 diskontom 1:1500 zaplatili $66. Teraz tých 5000 klientov dostane $1000. A ešte môžu samozrejme si vymeniť 100 000 podiel, investičných podielov za token 1:20, čiže dostanú 2000 tokenov. Tieto tokeny nič nemajú spoločné s adresnými projektami, oni budú mať vlastný život. Spoločnosť garantuje, že do 90 dní s týmito, tieto tokeny umiestní na burzu. Zase či už cez svoj blockchain, ktorý vyvíja holding, alebo cez iný zúčtovací systém, to je ich vec. Oni sa zaviazajú, že do 90 dní tieto tokeny umiestnia na burze. A dostanete inštrukčný mail, čo s nimi môžete robiť do budúcna. Keď sa budú robiť adresné projekty, keď hodnota spoločnosti začne stúpať, hodnota týchto tokenov začne stúpať. Ale hovorím, oni budú mať vlastný život. Oni nebudú mať nič spoločné s našimi startupovými podielmi, nebudú mať nič spoločné neskôr, keď sa pôjde s týmito podielmi na burzu. Čiže potom opäť ten program vyhľadá 100 000 prvých klientov, ktorí si oformili, ktorí si schválili medzi prvými svoje certifikáty. A tak sa mohlo stať, že vy ste sa registrovali skôr, ako ste potom registrovali za seba iných ľudí. Tí ľudia si možno kúpili Inotrans, platili to za 3 mesiace, vy ste si kúpili splátkový program a oni si skorej schválili certifikát, oni sú v tom výbere, vy nie ste. Ale ten výber nerobili ľudia, to robili špeciálny program. My ako Skyway Capital do toho nezasahujeme, ani nemôžeme zasahovať. To je akcia holdingu. To je otvorenie vnútornej burzy na holdingu. Že to je vysvetlenie, ja som to poslal aj mailom pred časom, keď mi takýmto spôsobom generálny riaditeľ pán Evgenij Kudriašov vysvetlil. Nie sú to prvých 5000, nie je to prvých 100 000, je to prvých 5000 klientov, ktorí prví oformili, prví si schválili certifikát. A je to prvých 100 000 klientov, ktorí taktiež prví si oformili, schválili certifikát. Takže myslím si, toto vysvetlenie úplne stačí. Zatiaľ ten proces prebieha. Ja som aj na stretnutí vo zvolenie hovoril, že je tu potrebné použiť proste selský rozum,
keď mám 200-300 tisíc podielov, no osobne ja by som nemenil, aj keď mám teraz tú možnosť, ale keď mám niekoľko miliónov, tak samozrejme tých 100 tisíc podielov za tie tokeny si vymením, nakoľko dobre mať vo viacerých košiároch zlaté vajce, nielen v jednom. Ale to závisí samozrejme od každého z nás. Čiže k tomto sa dostávam, aj keď sme sa o tom rozprávali s pánom Vinickým, keď bol tu v Bratislave, viete, že 11. decembra prevzal mierovú cenu od Medzinárodného hospodárskeho klubu. Pozrite si jeho video, ktoré potom bolo urobené priamo tam na mieste, kde si to veľmi váži, veľmi si to cení, lebo po tých súdnych konaniach, ktorého sa zúčastnil, on sám hovorí, že potom, ako vyhlásili za agenta KGB, potom, ako musel odísť z Litvy, potom, ako ďalšie ťažkosti s vládnymi činiteľmi v Bielorusku a tak ďalej, toto je prvé jeho ocenenie, uznanie jeho práce na medzinárodnej úrovni. Pripomenul mi to aj teraz, keď sme boli pondelok, utorok v Minsku, že to naozaj váži. A samozrejme mal veľmi krátky program tu v Bratislave, lebo hneď 12. odlietal do Abu Dhabi skontrolovať, ako práce idú na budovaní centra pre našu spoločnosť. Ale to, čo nám hovoril, koľko projektov on má pripravených, aj teraz spolu s partnermi z Abu Dhabi, že ani o tom nemôžem hovoriť, lebo tiež nám prizvuková, že nie je potrebné, aby všetko išlo von naraz, ale postupne budú tie informácie uvoľňované cez holding a budete sami prekvapení, že na čo všetko sa budú môcť využiť naše štruktúry. A preto práve teraz je čas, aby sme chytili tieto možnosti, chytili túto šancu, ktorá sa nám núka aj cez túto medzinárodnú konferenciu, lebo to bude veľmi dôležitá konferencia. Bude to veľmi dôležité školenie na druhý deň, ako som už hovoril. Keď ste si mysleli, alebo keď si myslíte, že viete všetko o sieťovom marketingu, keď si myslíte, že viete všetko, ako budovať váš tím efektívne a ako dosiahnuť výsledky za o mnoho kratší čas, ako sa obyčajne dosahujú, a ako byť úspešný, tak na tom školení jednoducho musíte byť. Veľa ľudí zo zahraničia ani nejde sem kvôli konferencii, ani nejde sem kvôli tomu prvému dňu, ale idú sem ľudia z Belgicka, z Holandska, z Nemecka, z Rakúska, z Maďarska práve kvôli tomu druhému dňu, nakoľko dostali informácie od svojich partnerov, ktorí sa zúčastnili prvého tohto školenia vo Vilniuse, že aké to školenie bolo. A my vidíme na tých obratoch v týchto krajinách, že tie obraty sa zvyšujú. A presne vieme, že na základe tohto školenia. Čiže nezahoďte túto šancu, buďte pokorní a budete vidieť, že toto školenie vám dá veľmi veľa. Lebo teraz musíme začať vehementne budovať naše štruktúry, aby sme sa pripravili na tie veci, ktoré sú nachystané už aj v tomto roku 2019. Kto bude profitovať, keď začneme robiť už reálne adresné projekty? Kto bude profitovať, keď naše štruktúry budeme môcť použiť na iné projekty, ktoré sa už teraz veľmi intenzívne pripravujú? Keď budete mať dovtedy malú štruktúru, budete mať malý príjem, alebo žiadny. Keď budete mať veľkú štruktúru, ten príjem bude o mnoho vyšší. Čiže myslite na to, že naozaj, ak nemáte nejaké iné veľmi dôležité povinnosti, vybavte si voľno na tú nedeľu, na tú sobotu a buďte na tých táloch, buďte v tom hoteli Partizán. Potom sa môžeme po školení porozprávať, či sa oplatilo zaplatiť za vstupenku, ktorá je mimochodom len časťou, koľko tie dva dni v tom hoteli stoja. Vy dobre viete, si môžete ísť na internet,
si preveriť, koľko stojí izba. 216 eur. Koľko stojí obed. Koľko stojí večera. Keď len tieto tri veci spočítam, tak je to viac ako 150 dolárov, čiže 135 eur. Čiže nerozprávajme o tom, či je to málo alebo veľa. Faktúra, ktorú nám hotel poslal, je o mnoho vyššia, ako bude príjem z účasti. Ja si myslím, že tým som povedal všetko. V živote nikdy nefunguje nič tak, že najprv niečo očakávam a potom dám. Najprv musím dať a potom môžem očakávať. Keď si niekto myslí, že pôjde na školenie vtedy, keď zarobí, tak nepôjde nikdy. Lebo najprv sa musí vyškoliť, potom bude schopný zarábať. A v sieťovom marketingu a o duplikácie to platí 10-násobne, nie 2-násobne. Takže to len toľko, aby ste naozaj vedeli. Zajtra ešte pôjde von jedno také pozývacie video, ktoré sme dnes nahrali. Dajte tomu proste veľký význam a urobte z toho veľkú prioritu byť tam. Lebo tých 150 dolárov budete schopní za ten nasledujúci týždeň zarobiť, pokiaľ tam budete. Veľa vecí sa vám vyjasní, rozsvieti sa vám takto kontrolka v hlavách, prečo som to takto doteraz nerobil. Nebude to žiadne wow školenie, budú to vecné veci z praxe, ktoré je nutné robiť, aby ste mohol mať, aby hoci kto z vás, či ste nový človek, alebo skúsený sieťar, ako sa hovorí, aby ste mali úspešný obchod. Lebo určite všetko to, čo tam mozde, nerobíte. Ale v rámci rozvoja štruktúry je to nutné robiť. Spýtajte sa tých ľudí, ktorí boli vo Vilniuse, napríklad pán Ola, pán Pavčo, pán Ileš. Oni sami prišli za mnou a hovorili mi, že také veci som sa dozvedel, o ktorých som doteraz nepočul. Čiže nevážte alebo necente to vstupné pred tým, ako neviete, čo vás tam čaká. Pohodnoťte výšku toho vstupného potom, keď tie dva dni absolvujete. Na konferencii budeme hovoriť samozrejme aj o tom, čo bolo v roku 2018, ale hlavne sa zameriame už ako hovorím, ako členovia vedenia, aby ste vedeli, sa pripravuje nový marketing, respektíve sa doplní marketing, aby ste vedeli, že ako je s tým fondom, prečo sme ten fond založili, aby ste vedeli, ako sú iné adresné projekty. Ja vám môžem povedať, že možno do dvoch týždňov podpíšeme ďalší adresný projekt, aby ste vedeli o práci regionálnych kurátorov, aby ste vedeli o zriadení niektorých štruktúr toho Ekoplanet fondu, prečo sme sa takto rozhodli. Aby ste vedeli o niektorých dohovoroch s pánom Vilickým. To všetko odznie priamo na tejto konferencii. Samozrejme, že bude tam aj trošku zábavy, bude tam večer cymbalová muzika, bude tam diskotéka, budeme zvlášť v bašte, to je súčasť tohto hotela. Mimochodom, hotel je zrekonštruovaný, úplne nové izby. Ja som videl niekoľko recenzií na internete, hodnotia wellness tomto hotele ako jeden z najlepších wellnessov v Európe. Poschodových wellnessov je veľmi málo vo svete, ale tu tento wellness naozaj hodnotia ľudia ako jeden z najkrajších a najlepších wellnessov v Európe. To wellness je vstup zdarma. Samozrejme, že všetko sme nemohli do tej ceny dať, lebo ako hovorím, je to len časť nákladov, ktoré sa hradia cez tieto vstupenky. Nemám problém ani ukázať faktúru hocikomu z vás. Privítam exkluzívneho hostia. Pán docent Stanek nám prislúbil účasť. A viete, o čom rozprával aj mladý, keď bol práve v tomto hoteli Partizán. Teraz o mnoho konkrétnejšie
bude môcť hovoriť o tej situácii, ktorá momentálne je, ale bude hlavne hovoriť o tom, čo nás čaká. Bude hovoriť o tom, ako práve s týmto projektom ten kolobeh udalostí, ktorý je už nachystaný, my môžeme zmeniť. Takže nenechajte si ujsť, naživo si ho počuť, naživo sa s ním porozprávať. Viete, že je to motivátor, že je to proste človek, ktorý vie odkráči, ako hovoria naši českí priatelia, a nevyužiť tú možnosť počuť ho naživo, nevyužiť možnosť diskutovať s ním tam. To myslím, je tam nerozvážnosť a je tam proste riziko, že nebudete môcť sa pripraviť na tie udalosti, ktoré prichádzajú. Oni prichádzajú pomaly, ono to len raz vybuchne a potom bude plač a budeme si tu slaviť o stenu a veď som vedel ja tie informácie. Čo som sa na ne nepripravil? Na tie zmeny, ktoré nastanú. Nie je otázka, či nastanú, ale tie zmeny nastanú a budú veľmi bolestivé. Čiže už keď nie pre vedenie, tak príďte tam pre pána profesora Staneka, určite ľutovať nebudete. A už keď tam budete a máte zaplatený nocľah, tak ostaňte samozrejme aj na to školenie. Tie školenia budeme robiť aj v tých Antwerpách, ako som hovoril, druhý deň bude zase duplikácia. Budem robiť duplikáciu v Moskve, budem robiť v Petrohrade, budem robiť vo Vietname. Takže ako od vás závisí. Či budú všetci okolo vás vyškolení, budú vieť, ako robiť túto prácu efektívne, ako zarábať s touto spoločnosťou a vy sa budete len sťažovať, dívať sa, že proste mne ten biznis nejakým spôsobom nejde, niečo mi tam chýba. A to korenie práve dostanete v nedeľu 27. Čiže rád vás tam uvidí. Mali sme minulý týždeň prvé zasadnutie, prvú poradu týmu regionálneho kurátora. Ja viem, že o tom som hovoril aj minule, keď sme mali pred Vianocami stretnutie vo Zvolene. Už teraz tento tým započal konkrétnu prácu. Členovia tohto podporného týmu pre mňa ako pre kurátora pre Slovensko je pán inžinier Parčo, pán inžinier Ileš, pán Olách. Presne sme si rozobrali veci, ktoré bude potrebné urobiť. Naplánovali sme činnosť spoločnosti SKV Capital tu na Slovensku do pol roka. Naplánovali sme školenia, naplánovali sme konferencie, naplánovali sme semináre, team buildingy a tak ďalej. Dohodli sme sa o pravidlách, ako budeme fungovať, čo sa bude proste hradiť z fondu alebo z bonusu regionálneho kurátora. Dohodli sme sa, že školenia, ktoré budú samozrejme oficiálne, tréningy, čiastočne sa budú môcť hradiť. Dohodli sme sa na sfunkčnenie kancelárie, ktorú máme v Šali, na ktorú každý mesiac platím nájom. Vytvoríme tam nahrávacie štúdio. Tie dve videá, ktoré budete mať možnosť, to jedno, ktoré som už neposlal, a to druhé, ktoré vzniklo dnes, zajtra budeme môcť zase preposlať, vzniklo už tam. Čiže materiály sa tam presťahovali, bude možnosť objednávania cez túto kanceláriu, brožú, vizitie, trička a tak ďalej, všetko, propagačné materiály, pera. Nakoľko sa založila alebo sa odsúhlasilo v spoločnosti také základné normy, to znamená logotyp spoločnosti, nebude si môcť proste hoci vyrobiť nejakú vizitku alebo proste stanovené sú trička, stanovené je logotyp na konferencii. Teraz špecifikujeme prezentácie pre nováčikov, technické prezentácie, čiže je potrebné zaviesť tú uniformitu, je potrebné zaviesť logotyp, je potrebné to chrániť, je potrebné to strážiť,
potrebné samozrejme v rámci toho zachovávať farby a tak ďalej. Pozrite sa na Siemens. Logo Siemens je za každým to isté. Či to je v Nemecku, či to je na Slovensku, či to je v Číne, či to je na Filipínach, či to je v Mexiku. A my tu máme rôzne logá, Skyway bez kapitálu, kapitál bez Skywayu a tak ďalej. Čiže trošku tá profesionalita musí vstúpiť do tejto spoločnosti a za implementáciu logotypu, implementáciu tejto uniformity a za stráženie dodržiavania týchto pravidiel budú práve zodpovední regionálni kurátori. A práve títo ľudia, ktorí sú súčasťou toho týmu, cez nich sa budú môcť tieto veci robiť, objednávať vizitky a tak ďalej, rôzne propagačné materiály. Chcete pre svoj tým nahrať nejaké video, alebo proste urobiť školenie, urobiť poradu v tejto kancelárii, je miesto pre 20 ľudí, je plne k dispozícii, zadarmo. Nepýtam od nikoho ani halier. Takže samozrejme bude to fungovať aj ako miesto, kde v dohľadnom čase chceme, aby aspoň 1-2 dní v týždni sedela osoba, ktorá vie hovoriť rusky, ktorá bude riešiť nie tie technické problémy, to, čo má pán Malý na starosti, a týmto spôsobom by sme chceli jeho odbremeniť, lebo má toho veľa. Čiže on rieši technické problémy, všetky iné problémy ohľadne fungovania, ohľadne rôznych otázok na vedenie Skyway Capital a tak ďalej sa budú riešiť cez túto kanceláriu. Chystáme nahrávanie iných videí. Ja by som bol veľmi rád, keby sme celý duplikačný systém mali na videách. Ja by som bol veľmi rád, keby sme na videách mali napríklad aj tú registráciu, lebo na tých našich stránkach na YouTube, respektíve na Vimeo, sú ešte staré stránky. Čiže budeme môcť robiť tieto kompletné štúdio s tieňacou technikou, s nasvietením a tak ďalej, aby tie veci, ktoré robíme, boli profesionálne. Aby už nebolo poukázané, že Skyway Capital proste robí tenké vizitky, robí nekvalitné videá. Máme mladého človeka, ktorý vie tieto veci robiť. Dnes tie sme sa stretli. Čiže tieto veci naozaj chceme tu elektronicky viacej využívať Facebook, rôzne tie naše stránky, Twitter a tak ďalej. A chceme zdynamizovať, zaktívniť tú činnosť, ktorá je tu na Slovensku. Teraz je ten pravý čas. Napríklad Alex Suchodoje má na starosti len mediálnu stránku veci pripravuje, o tom určite bude hovoriť aj na konferencii. Čiže veľa aktivít máme. Samozrejme, tento rok nám pribudnú aktivity ohľadne adresných projektov, lebo sú široko ďaleko. Máme tu Švajčiarsko, máme aktivity v Argentíne, dokonca mesiaca, tam musíme dotiahnuť aspoň podpísanie zmluvy. Máme aktivity vo Vietname, máme aktivity v Nigérii, teraz pracujeme na Kenii, no včera som sa dozvedel, že tam bol atentát, respektíve teroristický útok v Nairobi, kde som mal byť túto nedeľu. Veci sa stávajú, čiže nič sa nedá robiť, pokiaľ na vládnej úrovni v týchto krajinách je záujem o tieto adresné projekty, je záujem o našu technológiu, tak budeme musieť nájsť nejaký variant, keď je proste nejaká nebezpečná situácia v týchto niektorých krajinách, stretnúť sa niekde inde, ale určite tie projekty budeme robiť aj v afrických krajinách, nakoľko je to ohromný potenciál. Ohromný. Ázia, ohromný potenciál taktiež. Južná Amerika, ohromný potenciál. My ten potenciál vyvoláme aj v Európe. Práve vybudovaním tohto prvého adresného projektu San Bernardino. Musíme to urobiť rozumne a musíme to urobiť za nejaký naozaj reálny čas. Čiže, ako sa pozerám, ja som vyčerpal celý môj zoznam, ktorý som si
či stále pred týmto technickým webinárom. Pokiaľ by ste mali ešte nejaké otázky, rýchlo nejaké 2-3 otázky, môžem odpovedať. U nás je poslech v požádku. Dobre. Je mi moc líto, že nebudú příští víkend v Brezne, ale som zrovna s deťmi na lyži. Zoberte deti tam, tam sa tiež dá lyžovať na tálu. Zlo zarezervovaných, jasne, chápeme. Společnosť detí není z dôvodu založení holdingu ERSS3 zmenila niektoré pôvodní kmenové akcie a na ďalší prioritní akcie B. Áno, adresné projekty budú financované pomocí tokenu a u nich sa nebudú tvoriť štruktúry. No, nie je to celkom tak. Adresné projekty sa budú financovať rôznym spôsobom. Jedno je isté. Adresné projekty nebude financovať holding. Holding, respektíve Global Transport Investment, bude mať za úlohu v rámci tých zmluv, v rámci kontraktu na adresné projekty zabezpečiť technológiu. Vyrobiť a dodať technológiu. Tým úloha holdingu, úloha GTI, Global Transport Investment, končí. Financovanie adresných projektov budeme zabezpečovať my. A nebude to veľakrát cez podiely Skyway. Napríklad v San Bernardine to budú podiely tej vlastnej spoločnosti. Nie podiely, už akcie tej vlastnej spoločnosti. Samozrejme, že počítame tam, pokiaľ bude nutné, cez financovanie aj cez tokeny. Ale samozrejme, tam prichádza do úvahy, do veľmi reálnej úvahy, financovanie s rôznymi finančnými skupinami. Ja som kvôli tomu napríklad dneska jednal v Bratislave. Čiže to financovanie bude rôzne. Niekde to bude cez tokeny, niekde to bude priame financovanie, niekde do toho vstúpi vláda, niekde vstúpi mesto do financovania, niekde vstúpi kantón, napríklad vo Švajčiarsku. Niekde vstúpi finančná skupina, niekde vstúpi veľký investor. Čiže to financovanie, to každý adresný projekt bude osobitný. To, čo my teraz skúšame na San Bernardino, je to, že ten postup, proste tá postupnosť prípravy, predprípravy, prípravy, legislatívy a tak ďalej, to bude viac menej to isté. Už to samotné, preto pán Junický za každým sa pýta, ako máte zabezpečené financovanie. Pokiaľ my nevieme preukázať ako iniciátori, teraz hovorím za Skyway Capital, ako iniciátor adresného projektu, že máme vyriešené financovanie, že máme finančný plán, business plán, tak on nepodpíše kontrakt. On začne vyrábať technológiu, keď dostane prvú splátku. Podľa kontraktu. Čiže nám teraz ide o jednu vec, konkrétne o San Bernardino. Čím skôr zabezpečiť, vyzbierať také množstvo financií, aby sme mohli GTE poslať prvú splátku. A v tom momente začne sa vyrobať novej technológie. Dovtedy nie. Potom bude druhá splátka, tretia splátka. To už ako sa dohodneme konkrétne s druhou, cez druhú zmluvu, už konkrétnu zmluvu. To je trojstranná dohoda, to je základná zmluva, základný kontrakt, ktorý určil zodpovednosť jednotlivých strán. Potom sa urobia dvojstranné dohody, kde budú už presne zadefinované, do akého termínu, podľa business plánu, to, čo urobia ako. Čiže o financovaní proste je takto o v globálnom slova zmysle je zbytočné hovoriť, lebo to konkrétne financovanie stále zíde z toho projektu.
projektu medzi ako dohoda medzi stranami. Napríklad, keď som dostal pozývací list teraz do Keni, kde som žiadal, aby mi presne zabezpečili program, stretnutie na vládnej úrovni, stretnutie s investorom. Bez toho nejdeme už nikde, pokiaľ nie je jasný, im nie je jasné to, kto je ochotný tento projekt financovať. Lebo my nemôžeme čakať na crowd investment, na crowd financing, dva roky, kým pozbierame peniaze na nejaký adresný projekt v hodnote 300 miliónov. Tam nám môže pomôcť práve tá tokenizácia, pokiaľ je to v súlade s potrebami a s možnosťami, alebo proste príchod väčšieho investora, ktorý vyfinancuje aspoň časť toho projektu. Žiadny projekt sa bez toho nepohne, pokiaľ GT nebude mať prvú splátku, ktorá je dohodnutá v osobitnej dohode. Výška prvej splátky a potom, ako som hovoril, GT na základe tohto začne vyrábať technológiu pre ten, ktorý adresný projekt. Čiže, ale všetko proste sa dozviete včas, všetko sa dozviete vtedy, keď ten, ktorý adresný projekt začne, bude tam samozrejme opis každého adresného projektu, forma financovania a tak ďalej a tak ďalej. Takže toľko to k tým adresným projektom. Myslím si, že môžete popísať program konferencie. Poviete pár slov o pánovi Sibili. Program konferencie, ako som hovoril, každý z členov vedenia bude mať svoju prezentáciu zameranú na tú tému, za ktorú on zodpovedá. To znamená, bude tam prezentácia o marketingu, bude tam prezentácia o regionálnych kurátorov, bude tam prezentácia o štruktúre spoločnosti, štruktúre novozaloženého fondu, bude tam prezentácia o adresných projektoch, ktoré teraz rozpracovávame. Tých adresných projektov je nejakých 15 momentálne v našom portfóliu a môžem vám povedať, že pribúdajú, dá sa povedať, každým dňom, čiže už teraz si vyberáme, ktoré sa nám zdajú byť atraktívne, ktoré sa nám zdajú byť proste s veľmi krátkým časom výnosné, alebo proste aby návratnosť bola za krátky čas. Vyberajú sa projekty, ktoré nie len, že sa postavia z bodu A do bodu B a ten iniciátor alebo ten navrhovateľ projektu nám nevie povedať kapacitu. My samozrejme také projekty nebudeme robiť. Budeme robiť také projekty, kde tá návratnosť a výnosnosť, návratnosť krátka, výnosnosť vysoká. Pánovi Sibiriakovi, ja ako nechcem tratiť energiu, naozaj pár slov. Pán Sibiriakov sa vybral inou cestou. On nám navrhoval, že vie nejakým spôsobom zabezpečiť implementácie technológie v spoločnosti Skyway bez Unického. My sme toto odmietli. Pokiaľ človek neverí už v tom, čo robí, pokiaľ človek neverí Unickému a pokiaľ je oponentom a keď verejne vyhlasuje, že on nesúhlasí s tým smerovaním, kadiaľ ide pán Junický, a taký človek nemá čo hľadať vo vedení spoločnosti Skyway Capital. A po tom incidente, ktorý mal s pánom Junickým na Inotranse v septembri, kde proste trošku bol v inom stave, a sa pohádal, opustil večeru, opustil rokovanie, tak ostatní členovia Skyway Capitalu sme sa rozhodli, že proste nemôžeme nainfikovať celé vedenie s týmto vírusom a jednoznačne sme sa zniesli, že musí opustiť vedenie spoločnosti Skyway Capitalu, o čom sme okamžite informovali pána Junického a pani Nadeždu Kolosarevu. Vidíte, 2 mesiace, 3 mesiace
3 mesiace mlčal, teraz využil proste tú príležitosť, že pán Judický s pani manželkou boli na Kryme. Začal robiť svoje webináre. No, to, čo začal planírovať verejne, osobne si ja myslím, že nepatrí na verejnosť. To bol, proste, to bol konflikt, alebo je konflikt medzi ním a pánom Judickým. To, čo mňa jedno mrzí a prekvapilo, že postupne vychádzajú nejaké informácie, lebo pán Sibiriakov sa stále hrdil tým, že jeden z najväčších investorov. Nie, on nie je jeden z najväčších investorov. On je jeden z tých ľudí, ktorí získali najviac investičných podielov darom. On nezainvestoval do spoločnosti Skyway ani jeden dolár z vlastného vrecka. Všetky podiely má darom od pána Judického. Čiže nemá právo nabádať investorov, nabádať ľudí, aby investovali cez jeho novú firmu, lebo on je zamestnanec novej spoločnosti, aby investovali cez jeho spoločnosť do akcií, do startupových podielov spoločnosti Skyway, to je podvod. On nemá žiadnu zmluvu s pánom Judickým, nemá žiadnu zmluvu s holdingom, a žiadne investície, ktoré pôjdu cez jeho spoločnosť, nezakotvia Skyway. Osobne si myslím, že toto stačí. Ako nie je potrebné tratiť energiu, nie je potrebné zapisovať proste plné strany. Pokiaľ bude pokračovať svoje činnosti, bude to mať právne následky, právne dôsledky. Unický to povedal jednoznačne. My sme svoje stanovisko vedenie Skyway Capital dali na túto tému, my sa k tomuto viacej nechceme vracať, odporúčam aj vám nezaoberať sa proste s týmto, radšej sa zamerať na biznis, radšej sa zamerať na to, aby ten rozvoj spoločnosti Skyway bol zabezpečený. V Austrálii nemám momentálne prehľad. Áno, verejná prezentácia pondelok bude v Arube. Ja ho budem robiť požešiť, čo by to chtelo. Moment, ešte idem. Ve spoločnosť GTE není z dôvodu založenia holdingu zmena niektoré pôvodní. Áno, presunuli sa podiely z GTE. Tie A podiely sa presunuli a premenili sa na B, čiže na preferované, privilegované. Tešíme sa na túto Brezne, ja sa tiež teším, naozaj, verte tomu, je to veľmi, veľmi silný. Poviete pár slov Sibiriakovi, som povedal, Karaman, veľmi sa teším. Dobší ešte to chtelo požešiť zvuk, to samé. Milan Trčka, problém se zvukem. Ako ja problém nemám, ja zvuk ešte môžem zvýšiť. Ako dajte mi počas prezentácie proste nejakú poznámku, že nie je počutý, ja ten zvuk môžem zvýšiť. Sorry, ako slyším na pozadí, ako subelektronický kartáček na zuby, tak neviem. Ako? Sorry, ako slyším na pozadí, ako kdyby se niekto holil, zvuk holícího, nie, to je ventilátor počítača. Ja mám už celé pobede zapnutý, u mňa OK. Nie, to je fakt ventilátor na kompiútri. Neholí sa nikto, ja som sa volil ráno. No, toľko to otázka, čiže webinár bol nahrávaný, zajtra budete môcť vidieť na YouTube, respektíve na Vimeu, tam, kde sú všetky videá z webinárov. V budúci týždeň v stredu budem robiť webinár aj pre nováčikov, nakoľko inžinier Ileš bude odcestovaný. Vynasnažím sa aj vo štvrtok urobiť aj tento technický webinár, nakoľko už štvrtok budú sa prichádzať členovia vedenia, aj budem voziť hore na Dále.
ale myslím si, že do 8 večer by sme to mohli zvládnuť. Ďakujem vám za vašu účasť. Teším sa s vami budúci týždeň v sobotu, nedeľu na konferencii 26. 27. januára. Buďte tam. Naozaj nebudete ľutovať. Všetko dobré. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Pa, pa, majte sa dobre.